Hlas tenora Luciana Mastra je radosť počúvať. V štátnom divadle Košice hosťoval v opere Carmen. Jeho profesionálna kariéra nezačala v Taliansku, ale v Ostrave. O práci povie už o chvíľu sám. Pred rozhovorom sa takto rozcvičoval. Raz, dva, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Everything gonna be alright. Yes, we can say it. Because I had big opportunity. Áno, dá sa to tak povedať. Dostal som veľkú príležitosť. Prvú produkciu v divadle a potom prišli ďalšie pracovné možnosti v Ostrave. And after that I had other opportunities of work in Ostrava. V roku 2000 som vyhral konkurs Marie Callas v Taliansku. Na základe toho som získal štipendium na majstrovské kurzy v Teatro Regio v Parme. Debutoval som v roku 2002 v Teatro Bari a potom som mal možnosť spievať v Ostrave. A to bol vlastne začiatok spomínanej kariéry v Českej republike. My career in Czech Republic. I didn't leave Motherland Opera, but I follow just. Nie, nikdy som kolísku opery Taliansko neopustil. Nasledoval som iba svoje pracovné možnosti. Išiel som tam, kde chceli, aby som spieval. Samozrejme, bola za tým aj žena, to je normálne, ale principiálne to bola práca. But the principal reason is the work, of course. I think I'm first in my family that follow this career. Yes. They were very much. Myslím, že som prvý v rodine, ktorý sa vydal touto profesionálnou cestou. Áno, samozrejme, rodičia boli na mňa od začiatku veľmi hrdí. Boli však hrdí, aj keď som spieval rockovú muziku. Každý večer sme v garáži hrali od polnoci do 3 rána a rušili nočný pokoj. Áno, bolo obdobie, keď som mal aj dlhé vlasy. Sometimes, yeah, was a period that I had also. Not opera, pop music and. Spieval som aj predtým, nie však operu, ale rockovú, popovú muziku, blues, jazz a tiež svoje vlastné piesne. But the idea to sing opera, it comes later. Myšlienka spievať operu prišla až neskôr. Myslím, že som si vybral pre svoju spevácku budúcnosť tú najlepšiu cestu. Musical future. Maestro Giuseppe Matarese bol prvý, kto mi povedal, že môžem spievať aj operu. Je to pedagóg, tiež tenor. Počul ma na istom popovom koncerte. Chcel potom, aby som zaspieval v kostole spolu so zborom istú krátku solovú pasáž ako tenor. Keď som to urobil, povedal mi, že mi dá zadarmo hodiny spevu. A po nejakom počte hodín skonštatoval, že mám hlas, ktorým zvládnem operu. Že na to mám prirodzené predispozície. Priznám sa, veľmi som nechcel, ale potom som si uvedomil, že chcem v speve stúpať vyššie a vyššie. But I didn't want so much sing opera, but after with time I realized that my wish to sing it grow up more and more. Asi pred rokom som už v Košiciach účinkoval v titule Jej pastorkyňa od Janáčka. K Janáčkovi mám veľmi blízko, je to môj obľúbený český autor.
Jenom trošku. Ale môže byť, rozumiem. Hovorím po česky iba trochu. Učím sa z počutia od mojej priateľky, kamarátov. By kamarádi. I not plan for long time. Nerobím si plány do ďalekej budúcnosti. Momentálne som šťastný. Pracovné príležitosti sú stále otvorené, ale dúfam, že sa to bude ďalej pozitívne rozvíjať v Českej republike. Everything can be but I hope to develop something in Czech Republic. The tenor especially is like imagination that they call you. Snívam o tom, že mi raz zazvoní telefón a niekto povie, že tenor z La Scaly ochorel a ja ho mám zastúpiť. No, for example in La Scala, show everybody your. Ukážem všetkým svoj potenciál a zažijem obrovský úspech. You can have great success by this. Myslím, že publikum má ma rado, pretože cíti, že aj ja ho milujem. Je to obojstranné. Přeju krásny večer všichni. Prajem všetkým. Prajem všetkým. Prajem všetkým. Pekný večer. Pekný večer.